Ešte máme... dvoch. Môžem povedať jedno, že teraz príde takisto, ako som to spomínal, že Tomo Trnka bol spomínal prvý zakladateľ, príde takisto zakladateľ prvých pretekárov Vilko Hodony. Ja by som poprosil celé toto publikum, ale vôbec to zatieskať, ktorému zaslúžiť to. To je ono. Viete, čo im povedal? Že čo ja tam budem robiť medzi mladými? Vilo, prosím ťa, poď! To nie je medzi mladými, ale ukáž, že Vilo je jeden perfektný kamarát a 100% furman. No čo pán starosta, ľubí sa ti to? Je super, kričí. Spokojný. Že nadmieru to nehovor na hlas. Lebo ťa vypočujú ľudia a potom povedia, že to zle. Viete čo? Mám tu hlavného pána starostu, ktorý to... Jožko, budeme to robiť na budúci rok? Určite. Určite áno. Vidíte to? Zaslúži to potes. Jožko ide do toho. Ja som takisto nesmierne rád. Jožko to pôjde. Až budeme zdraví, samozrejme. Vilko Hodulík tlačí do kuželov, tlieskajú, musí to byť super. Náš hlavný rodca sedí, volá ho nohy. Vilko, čo si pán Počák potoky do kolievo? Máš tu kolena, ten Počáši, že? A to je sranda, môžem potichovať, teba môžem. Ľudko, nebol ty chuj vyjagru, nechaj bokom, keď si chlap. Môžem povedať toľko, že ďakujem našej opisovateľky Zuzky Podhorskej, ktorá prišla z Kráča, majú tam veľké oslavy, ale povedala, pán Kubela, keď sa to jedná o vašej medici, na čo som je vďačný. A ja to hovorím stále, týchto mladých ľudí púšťajme medzi nás, vlastne zase. Lebo my starí to už neutahujeme. Ale verím tomu, že tento pán, toho Trnka na budúce už zapáhne tých belgických žrebcov a príde šerco, si by to skúšil. Vilko hovorí, súťažil aj súťaži teraz na trati. A vraj Vilkovi, že Vilko môže s tvojimi kobylami ísť skúsiť. Všetko to vybuchované. Skúsi ma, poďme. Nepočuje potles. Ten Vilko hovorí tu zaslúži nie raz, ale 5 razy. To je ono, vidíte to? Jak tie koníky dvíhne hlavy hore. Biohajta! Biohajta. Biohajta. Haťa. Jedný vám je haťa, druhý hajta. Poviem vám, že Vilko mi hovoril, vieš čo, ja prídem detičky voziť s kočom. A ja hovorím, nie Vilko, ja ťa chcem vidieť na trati. Starú novú tvár, čo je starý furman, ale v novom obnovení, aby som došiel, lebo to... Áno,
nemusím to pripomínať, zaslúži obrovský potlesk. A poviem vám toľko, že kto sa bude ženiť, alebo vydávať, alebo čo, Bielko vás odveze na krásnej páre koní, na koči a tak ďalej. To je ono, potlesk! Júko Hodulí, Kochová Velčice! Mohlo to vydať lepšie.